roku 1864 dňa 27. septembra uvidel svetlo tohoto sveta. Chlapec ten pochádzal zo slovenských, rolníckých, robotníckých rodičov, ktorí sa menovali Andrej Hlinka a matka Mária Šulíková. Chlapec bol živej letori, bol nadaný, skončil svoje maličké štúdia. Videli ste dneska, kde som končil moje ľudové štúdia. V malej drevenej škôlke, kde sme sedeli na neofoblovaných, hrubých laviciach. Pred sebou sme mali táfle. Pred tými táflami sme griflíkami písali na tabulky koncepty, idei, ktoré nám učiteľ, náš nezapomenuteľný Ján Holdoš naložil a diktoval. Boli sme chlapci usilovní. Andrej Hlinka skončil školy svoje ľudové v Černovej. Potom na radu učiteľa Jána Holdoša rodičia poslali chlapca do Žomberka, do škôl, na štúdia. Ponieważ v Černovej vtedy neučili maďarsky a maďarizácia sa už začala a bola v silnom prúde, menovite po mestách a gymnáziách, tak bolo treba Andrejovi, mladému žiačkovi, vedieť maďarsky. Skončil ľudové školy v Černovej výtečným prospechom, ale to neosožilo. To nestačilo, to neprospelo, ponieważ už bolo sa treba v gymnázii všetko maďarsky učiť. Okrem katekizmu všetko išlo maďarsko-latinsky. Preto, aby Andrej Hlinka preci aspoň poňatie mal, ponieważ sa v Černovej neučil ani abecedy maďarskej, aby mal aspoň poňatie o maďarskej gramatike, o maďarskej abecede, poslala ho matka do Žomberka, do centra na ľudovú školu, kde sa už učilo po istý stupeň maďarsky. A Andrej Hlinka chodil tu do tej školy. A tá škola, páni moji, do ktorej Andrej Hlinka chodil, stála na tom istom mieste, na ktorom mieste Andrej Hlinka dneska býva ako prelát a farár. Od počiatku svojho verejného života pracuje verejne na poli národa dedičnej, hájí národ, hájí jeho práva, hájil ho za Maďarov, hájí ho aj dneska. A Andrej Hlinka je verným obrancom slovenského národa ako takého. Hlása zásady samostatného, neodvislého, individuálneho slovenského národa, uplatnenie Pittsburghskej dohody a autonómie Slovenska.
Buď to Andrej Hlinka toto, kto bojuje so svojou stranou, buď to Andrej Hlinka v tomto boji padne a vtedy čestne zloží zbraň do ruky, povedomí, že dobrý boj bojoval a skončil čestne.